Správne to cvičí. Dáme hneď tie dvaciny a dva polky. To tieto sú 8 na dva polky. Tie sú tie dva polky. Tréner, ako si spokojný s výkonom svojich zverencov? Dnes výborné. A hlavne som rád, že sa tešia na palacinku. Najviac pán magister Slíš. Dobre.
No, koľko ideme?
Som tu mal ten svoj... Dva, tri... Buchni ju, hop! Ide! Ejde! Dva, tri... Ač! Ač! Dobre! To tu čo bude? To znam to, vieš? To je mi to sve krása, dávaj! Čo by to bude? Dva, dva... Dobre, dva... Poďme! Jak keby si nejaké netrkoval ani ja. Neviem, na tom tlači zle sa mi prúdi. Nezadíš, že ide do plného, ne? No však toto je plné. Tiki! Školka! Ďakujem za pozornosť.
potom... Продолжение следует...